A vravím, keby nie tu pána Idna, kto vie, ako by sa to bolo skončilo. Štyria na slovo vzatí bitkári. Máte jazvu na krku, pán Idn. Hm? To bolo tiež nejaké dobrodružstvo? Ale nie. Menšia rúhačka to nestojí za reč, slečná Rút. Chcem povedať, slečná Morzová. Pobil som sa s jedným Mexičanom o dievča. Nemajú láske gringov. No a rozfaklil mi krk dýkom. Nakoniec aj tak dostal svoje, to viete. Nerád sa bijem, ale keď treba zavesiť. Ja. Ako originálne sa pán Idn vyjadruje. Môžete mi láskavé vysvetliť, čo znamená slovo rozfaklil? Mama, pán Idn je námorník, neovláda reč salónov. A my zase neovládame jeho reč. No, aj tak to bolo od vás pekné, pán Idn, že ste sa Normana zastali. Bol pre vás neznámym človekom a predsa ste v tej bitke riskovali, že... Ale takto nestojí za reč, pán Morze. Mne bolo fúk, že som ho nepoznal. Ale nebolo mi fúk, či ho dobijú, alebo nie. Grázlom, čo prepadnú človeka, ale tak z ničoho nič, tak treba dať jednoducho po papuli, nie? Myslím, že to bol dobrý nápad pozvať ho na večer. Kvôli Rúd? Áno, kvôli nej. Ja sa pozri, ako sa na neho díva. Myslím, že je to prvý muž, ktorý ju nejako zaujal. No, ktorý ju nezaujal priveľmi. Neboj sa, k tomu nedôjde. Jednoducho ju treba prebudiť. Rozumieš, čo ty myslím? No a potom... Vyzeráte nesvoj, pán Idn. Je vám niečo? Nie, slečna, ja vlastne, aby som pravdu povedal. A môžete mi prezradiť čo? Som z toho všetkého tu nejaký vyvalený. Chcete povedať, vyvedený z rovnováhy? Áno? Viete, možno mi ani nebudete veriť, ale ešte nikto mi nikdy nepovedal pán. Pán Idn, bude sa ešte páčiť meso, pán Idn? Prejte si trocha vína, pán Idn? Pán Idn, pre svojich kamošov na palube som bol Martin, alebo Marty, a kapitán mi vždy hovoril, hej ty, zavestolano, alebo hej ty, lepšie drhni tú palubu, a keď mi povedala, hej chlapče, tak som si myslel, že sa mazná. Chcel by som sa vám za všetko poďakovať. Za všetko. Naozaj nemáte za čo, pán. Môžem vám hovoriť Martin? No samozrejme, slečná. A vy mne hovorte Ruth, dobre? Rád. Viete, ja som s vami v inom svete ako doteraz. Klavír, knihy, vybrané správanie, to všetko som videl iba v kine. A tá vaša rodina, tak všetci sú jemní, uhladení, vedia sa správať, pohybovať dokonale, vyjadrovať. A vy, slečna, prepáčte, vy, Rút. A ja? Viete, chcel by som vám to tak pekne povedať, ale... To ja neviem, ja nemám taký spôsob. Naučil som sa narábať lepšie svalmi ako ústami, ale kvôli vám... Čo? Čo kvôli mne? Naučím sa. Všetko, čo som doteraz z nás zameškal, všetko. No, uvidíte. Je to pekné predsavzatie, Martin. A som presvedčená, že sa vám to podarí. No. Ste taký silný. Cítim, že dosiahnete všetko, čo ste si predsavzali. A sme doma. Higginbotov obchodný dom. Pán Higginbot a moja sestra. Na druhé poschodie smer mazordo plnou parou.
O Boha. Ľúto mu je za 2 centy spáliť plynu na osvetlenie, aby sa tu človek dochrámal. Čo je to tu za rechot? Čo? A, to si ty. Ja? Pán Idn osobne. Počujete? Počujete, pán Idn? Čo sa tak tváriš, ako by si bol vyhral v lutrii? No, každý sa nejako tvári, aj vy. Ale Boh mi je svedkom, že by som sa nechcel tak tváriť, ako vy teraz. Moc papuluješ. Radšej zaplat nájomné. Všetko bude, vážený. Všetko bude. Ty si Martin. Áno. Čo robíte taký krik? Hýbaj do kuchyne, veď vidíš, že je to on. Vidíš aj to, že je zasa ožratý. Čo, ožratý, ja? Iného opilca okrem teba tu nevidím. No prosím ťa. Ale no fakt. Fakt som ožratý, ale... Ale od šťastia, ľudkovia moji, od šťastia a namol! Vravím ti, brat, nebrat, vyrazím ho. Mám ho už po krvi. Nemal by si takto. Martin je dobrý chlapec. Ožraný je to. Veď si to videla. A platí neporiadne. Možno už nemá. Aj tak pôjde zasa o nedlho na more. Už sa neviem dočkať, kedy vypadne. Na ručky som mu dal tú zatuchnutú manzardu, ale ten tuším vydrží aj v skunčej nore, bodaj ho. Pán Martin Eden, slečna. Dobrý deň, Ruth. Vítajte, Martin. Ďakujem, už som sa nemohol dočkať. Ten týždeň bol strašne dlhý. A tu som donesol vám knihy, čo ste mi požičali. Jej, prepáčte mi. To nič. Ste taký pôvabne neobratný. Ďakujem vám za tie knihy. Boli krásne. Ja som to úplne žral, fakt. A to sa nehovorí, Martin. Čo? Krajšie, jak poviete, nesmierne sa mi páčili. Alebo, ak chcete použiť krajne expresívny výraz, poviete, hltal som ich. Ešte mi vysvetlite, čo znamená krajne expresívny a potom už bude všetko OK. Ruth, zapísal som sa do knižnice. Mám doma fúru kníh, čítam, nespím. Ja až teraz viem, koľko som v živote zameškal, Ruth. To je krásne, Martin. A viete, že ste sa aj v tvári trošku zmenili? A. No, už nepôsobíte tak drsne ako minule. Oči vám tak žiária. To nie od kníh, Ruth. A vaše nohavice? Čo je s nimi? Vyhladené. Ja som myslel, že prepálené. Som s vami spokojná, Martin. Áno? Za ten týždeň ste prekonali zmenu k lepšiemu. Máte dokonca biely kolie. A to je... Áno, ale to je len pár dní. Ale uvidíte, totiž... Ja som sa rozhodol... Boh, ale to škrtí ma golier. Prepáčte mi. Čo ste sa rozhodli, Martin? Totiž, ako vám to povedať, minule som vám rabel... Ako sa mi páči ovzdušie vašej rodiny, tá vzájomná láska, jemnosť, kultivovanosť. Kultivovanosť, vidíte, to je nové slovo v mém slovníku. A celé to prostredie, knihy, hra na klavíri, čistota, sošky, obrazy, všetko mi bolo dosiaľ také, viete, také vzdialené, cudzie. Až teraz vidím a som pochopil, že život to nie je len hrdlačina, potlkanie sa po svete, piatika, ženské v prístavoch. Minul som posledné peniaze, aby som si kúpil knihy a mohol sa pred vami bez hanby ukázať. Ale to nie je ten naozajstný život. Naozajstný život je... Je? Aký? Váš, ktorý žijete vy, obklopená krásou. Umením, kultúrou. Budem musieť ísť znovu na more. Ach, bude mi bez vás smutno, Martin. Ale nebojte sa. Využijem ten čas. Budem veľa čítať a veľa sa učiť. Kúpil som si gramatiku, biológiu, chémiu. Všetko musím dohoniť. V knihách je strašná sila, Ruth. To som doteraz nevedel.
Sú v nich iné svety a ja ich dosiahnem, uvidíte. Keď prídem, budete so mnou spokojná. Dokážem všetko, Ruth. Len potrebujem čas. Trochu času ja. Dokážem všetko. Ahoj, sestrička. Tak si sa zasa vrátil. No čo si čakala, že sa utopím? No čo? Čo je s tebou? Vyzeráš nejako zle? Počkaj. Ale nerobí to toto nič. Svetlo? To sa ti len zdá. Poď. Muž nie je doma. Ty vyzeráš zle, je ti niečo? No, už nie som najmladšia, Martin. To ja dobre viem. Ale ja viem, čo ti je. Nikolisti, viete. Robíš mu slúžku v obchode, čo? Mal by som mu dať jednu popapuli. Nie, jednu popapuli. To je to. Aby prišiel k rozumu. Nesmieš tak hovoriť, je to predsa môj muž. Svinia je to. Ty sa nikdy nezmeníš, Martin. Vždy budeš divochor. Ale omyl, sestrička, omyl. Počúvaj, za ten čas, čo som bol na mori, som prekonal podrsa sporáka. Vnútornú premenu. No? Tvoj brat nie len, že prečítal množstvo kníh, ale sa rozhodol. No. Čo sa rozhodol? Ha? Čože, ja viem, biedna žena, čo tebe haraší v palici. No, povedz. Stať sa spisovateľom. No, ty si zasa pil, to je ale jasné. Nepil, sestrička, nepil, ale zistil som, že som dosiaľ žil v tme, ale už som si otvoril dvere do iného sveta a teraz pôjdem. Myslíš si, že nemám o čom písať? Po toľkých dobrodružstvách? Veď som videl celý svet. No. Ty si sa nepohla ani na krok z Oaklandu. Vieš, ako vyzerá svet? No, napokon aj gramatiku ovládam. Ak si nepil, tak si sa zbláznil. A to je, tuším, ešte horšie. Uvidíš, čo dokáže tvoj brat. Veľa krásnych kníh som prečítal, ale no, veľa slabých. Dokážem napísať lepšie a múdrejšie. A vieš, čo platia noviny za stĺpec? Nie. 10 dolárov. A za 2 stĺpce? Vieš? No? 20, či nie? Ó, ako dobre rátaš. Ale čo je to pre mňa stĺpec? Taký stĺpcov. Napíšem denne aj 10, čo 10? 15! Tak, no. A teraz si vyrátaj, koľko potom zarobíme. Budeme bohatí, sestrička, rozumieš? Bohatí. Načisto si spochabil, bračo. Vždy si mal zvláštne nápady, ale teraz si načisto spochabil. Nespochabil. Rozhodol som sa stať spisovateľom. A dokážem to. Dokážem všetko. Všetko, čo som si predstavzal, lebo som silný. A ona to povedala, že... Kto? Ona? Ruth. Martin. Prosím. No tak. Martin. Nepáčiš sa mi. Tretí týždeň si nebol vonku, len sedíš a píšeš. Len sa pozri do zrkadla, ako vyzeráš. Nemám čas pozerať sa do zrkadla. Stroj je prenajatý na mesiac, musím využiť čas. Napísal som toľko vecí a... A? Nič a nič. Zatiaľ mi všetko vrátili. Mrcha robota. Nemyslel som, že to pôjde takto.
Ja som len obyčajná žena, Martin, ale... Nevral tak. Obyčajný je ten, kto sa s tým zmieri. Ale mne sa tvoje poviedky... Čo? Páčili. Boli také... Také napínavé. A tá o tom mladíkovi, čo sa dvoril tej urodzenej dievčine, čo hrala na klavíri, aha, tá sa mi tuším najviac páčila. Aha. Len ten koniec. Zobrali sa oni potom, či nie? Je to tam také nie celkom jasné, vieš? Aby som pravdu povedala, Martin, tie poviedky, čo ste mi dali čítať, sa mi nepáčili. Nerada vám to hovorím, ale... Prečo? Prečo sa vám nepáčili? Predovšetkým, neovládate ešte interpunkciu. A to spisovateľ musí. Nepíšem predsa o interpunkcii. To je vec sine qua non. Hej, bože môj. Na latinu som zabudol, alebo je to po grécky? Nie, to som chcela povedať. Sú pridrsné, sú také... Také drsne neohrabané, ako ste boli vy, keď ste sem prišli poprvýkrát. Život býva je drsný, prepáčte mu to. A ja som žil taký život. A môj štýl predsa musí byť primeraný tomu, o čom píšem. Ale existuje aj krajší, jemnejší estetický ideál. A tomu zodpovedá uhladenejší, rafinovanejší a precíznejší štýl. Tá vaša lexika. Váš celkový štýl je nízky, Martin. Máte silu, ale tá sila je nespútaná. Lebo chcem opísať život taký, aký je. Vy ste mali iný život a ja iný. Nemohol som písať o vašom živote, vašim štýlom. To, čo chcem ja... Ste ako medveď v obchode s porcelánom. Alebo si ja zda trúfam priveľa. Nie. Nie, za nič na svete by som vás nechcela znechutiť, ale... Chcem úspech. A dosiahnem ho. Budem spisovateľom. Len potrebujem čas. Chcete byť slávny? Áno. Áno, to je časť dobrodružstva, ale nezaujíma ma ani tak sláva, ako cesta k nej. A potom sláva by pre mňa znamenala iba prostriedok niečomu inému. Niečomu celkom inému. Prekonám tú cestu, aj keby som mal liesť štvornožky, rozumiete, Ruth? Zatiaľ dlhujem za nájomné, jem raz denne a spím 5 hodín. A ostatok času pracujem a čítam, študujem a opäť píšem. Ale jedného dňa, Ruth, jedného dňa... Ste divoch, Martin. Napriek tomu, že ste sa navonok zmenili, zostali ste divochom. Vždy sa treba rúbať až do konca. Až do konca, Ruth. Chcel by som nejakú prácu. To je jasné. Sme sprostredkovateľňa. K veci akú? Hoci čo? Čo viete? Ja som námorník. To je tak akurát. Viete čo? Ale píšem na stroji. Jazdím na koni, strieľam a vôbec je mi fuk. Akú robotu mi dáte? Ja nechcem ísť na more. Mám dôvody. Zdravotné? Rodinné. Aha. Nemáme nič. Tak čo? Nič, Joe. O boha, zasa nič. Iba ak tento tu... Zobrali by ste robotu v práčovni? Už som vám povedal, že mi je to fúk. Ja budem robiť hocičo. Tak, čo povieš? Prekliatá robota, čo? Boha, to dusno. Ako keď sa nakladá loď v tropoch. Pozri sa na túto čipkovanú spodničku. Pekná vec. Hej, keď ju má ženská na sebe. Ale niekedy musíš každú čipku zvlášť piglovať.
Po 10 takýchto spodničkách by som bol ochotný vyvražiť všetky ženy. Ozaj, Marty, čo máš v tom kufri? Knihy. To si vláčil až z Oaklandu. Hej, ale tu si márne. Po tejto robote tu zaspím večer ako hoveda. Bude čítať. A, veď to. V noci človek nazbieral len toľko síl, aby ďalší deň vydržal. Na iné neostáva ani času, ani chuti. Ale koncom týždňa sa ožerieme. Dobre? Človek pri whisky aspoň zabudne, že je mula. Nehnevaj sa, ale ja pôjdem do Oaklandu. Mám tak... Babku, čo? Ty povedz, aká je? A ne, nechaj to, Joe. A ne, nosí takúto spodničku, čo? No stavím sa, že nenosí. Boha jeho, pripálil som to, pozri. Ukáž. A to je na draka. Strhnú ti to zomzdy. Vieš, ja najradšej spomínam na časy, keď som mal týfus. Ležal som si v nemocnici, krmili ma a ja som si len lebedil, spal, žral. Joj, veru, to boli najkrajšie časy v mojom živote. A vieš, čo budem robiť, keď s týmto tu praštím? Čo? Nič. No, aj to je robota. Pozri sa cez okno. A čo vidíš? Pár na skle. Svet. Vonku je svet. Hovorí ti to niečo, Martin? Hovorí. Túlal som sa po svete až. A to je to, čo budem robiť ja. Túlať sa. Ale nie veľmi, aby som sa neunavil. Už teraz som dosť unavený z tohoto tu. Ľahnem si pod prvý strom a budem ležať. A spať. Spať. A ležať ako v tých krásnych časoch, keď som mal týfus. Och, toto tu nie je pre ľudí. To je pre hovedá. Ruth. Mama? Chcela by som sa s tebou pozhovárať, dcérenka. Prosím, mama. Ide o toho Martina. Zdá sa mi, moja drahá, že ho vydáš príliš často. Radila by som ti, aby si bola opatrnejšia. Ale mama, zbytočne sa obávaš, Martin je predsa... Martin je človek, ktorý sa k tebe vonkoncom nehodí. Prepáč, že o tom hovorím, ale musela som ti to povedať. Je slovom z iného cesta ako my. A potom nijako sa vo svete neuchytil. Nemá ani postavenie, ani plat. Zába kadejako a ten jeho posledný nápad s tými písačkami. Ach, viem, kam mieríš, mama. Obávaš sa, že sa do Martina zamiluje. Je to tak? Áno. Tak potom sú tvoje obavy zbytočné. Ja si svojho princa predstavujem inak. On je... Martin je prisilný. Príliš drsný a... Ale inak je príťažlivý. To teda je. Poprvýkrát počujem takto hovoriť svoju dcérenku. Som už predsa žena, mama. Hoci, aby som ti pravdu povedala, uvedomila som si to až teraz. Vzrušuje ma, keď vidím, aký je vzrušený on, keď sa ma akoby náhodou dotkne. Vieš, keď sa na mňa díva, keď... Je to pekný pocit. Ale ľúbiť ho? Nie, mama, to nie. Tak to teda vyšlo. O čom to hovoríš, drahá? Naša dcerenka sa prebudila. Zhovárala som sa s ňou. Ten námorník. No, to je dobré. Tak sa ho teda musíme zbaviť. Nebude treba. Vraj onedlho zasa pôjde na more. A keď sa vráti, Ruth tu už nebude. Pošlem ju k tete Kláre. Zostane tam nejaký čas a celkom určite sa tam s niekým zoznámí.
s niekým, kto sa k nej hodí postavením, vážnosťou. Bude musieť znovu na more, Rúd. Nemi z toho na nič. Ale veď sa zase vrátite. Budem preč dlho. Musím zarobiť toľko, aby som sa mohol potom viac venovať iba písaniu. Ten čas práčovni bol stratený, k ničomu som sa nedostal. A ja budem preč. Ale budem na vás myslieť. A budem vám drať palce, Martin. Je to dobre počuť od vás, Rúd. Musíte mi veriť. Veľmi to potrebujem. Ja vám verím, Martin. A keď sa vrátim, pustím sa znovu do všetkého. Niekedy vzdialenosť spája, niekedy sú ľudia, ktorí sa delia o jednu posteľ vzdialený od seba na morské míle. Je to tak, pravda? Áno. Myslím, že je to tak. S Martinom zasnúbili. Čo? Ja viem, mama, že to je hrozná nehoda, ale ja som sama nevedela, že ho milujem. Prišlo to tak náhle. Mama, ja za to nemôžem, ale je to tak. Keď som ho zazrela, ako kráčal po mole s kufrom v ruke a keď ma objal na privítanie, mama, milujem ho. Musím sa s ním pozoverať. Všetko mu vysvetlím. Pochopí, musí pochopiť. Nie, to predsa nie je možné. To musí pochopiť a vzdať sa ťa. To predsa nie je možné. Nie, to nesmieš urobiť. Máme s tebou iné plány, Ruth. Iné plány, ako vydať ťa za námorník, tuláka a vagabunda. Lebo pán Martin Eden nie je ničím iným ako námorníkom, tulákom a vagabundom. A takým zostane až do smrti. Mýliš sa. Mýliš sa, veď on si predsa vzal, mama. Ach, nespomínajte jeho písačky. Pokúša sa hrať na spisovateľa. Neúspešne. Potrebuje čas. Trochu času. Pozri, cerenka. Ty sa musíš vydať za muža v tvojom spoločenskom postavení. Nie, nemyslíš si, že sme ti už vybrali ženícha. Ale rozváž si všetko v pokoji. On ti okrem hrubosti a drsnosti nemá čo ponúknuť. Mama. Ak ťa miluje, mal by sa pripravovať na manželstvo inak ako tými beznádejnými písačkami, z ktorých nikdy nič nebude. To len dokazuje, aký je nezodpovedný. Vieš si ty vôbec predstaviť, aký život budeš mať pri ňom? Vieš si to vôbec predstaviť? Porovnaj nás dvoch s otcom. Obával som sa, že sa to takto skončí. Pravda, až taký úspech nášho pokusu som neočakával. Konečne ten námorník bol asi jediný naozajstný mužský, s ktorým sa stýkala. No sa do neho zamilovala. Alebo si to mysleli, čo je napokon to isté. Čo podnikneme? Na Ruth sa už nemožno spoliehať, stratila hlavu. Len pokoj, pokoj, drahá. Obchody ma naučili zachovať si vždy triezvu myseľ. Na všetko existuje riešenie. Teda? Nech si ho len vyjída, koľko chce. Len nech sa stretávajú. Keby sme ich na silu oddelili, len zvýšime ich vzájomnú túžbu. To by nebolo správne. Ale hľaď, aby sa dostávala do spoločnosti aj iných mužov. A spolu s ním. Len jej stavaj pred oči hodne protikladov k tomu námorníkovi. Veď ona rýchlo spozná, čo mu chýba. Pozývaj úspešných ľudí, trebárs aj spisovateľov, gentlemanov, ktorí v živote už čosi dosiahli. A Ruth rýchlo spozná, čo je zač ten jej námorník. Rozhodol som sa spoliť, Ruth. Odsťahoval som sa od sestry. Jej muž ma iba vyciciaval. Ale keď si spisovateľ, budeš platiť viac. Tak som si prenajal malú izbičku v severnom Oaklande. Mám tam aj petrolejový varič. Varím si sám.
Reštaurácia a krčmy sú drahé a ja zjedol by som za troch. A budem písať. Písať. Martin. Čo je? Čo je s tebou? Pári sa nejako skôr mútenie. Martin. Nebolo by lepšie, keby si našiel nejaké riadne zamestnanie. A písanie, Vary, nie je riadne zamestnanie? Pozri na tých slávnych spisovateľov. Žijú si ako veľkí páni. Neviem, drahý, či... Aha, ty mi neveríš. Pochybuješ o mojej vôli a o mojom talente. Všetko sa zmenilo. Ak sa raz chceme zobrať, musíš... Ty mi neveríš, to je to. Ale nemáš ani potuchy, ako som sa do toho pustil. Už pomaly ani nespávam. Dal som sa na filozofiu. Otvorili sa mi oči. Už nečítam všetko, čo mi príde pod ruku. Už som sa naučil rozlišovať medzi hodnotami. Už viem, čo je dobré a čo nestojí ani za fajku dymu. No, a pozri na moje bicepsy. Si ako vzpierač. Ale omyl, zoslabli, zmenšili sa, ale tu. Tuto v hlave to zosilnelo a to je nevyhnutné na písanie. Ach, stále len to písanie. Ver mi, aj naši by sa skôr zmierili so všetkým, keby si... Keby som si našiel riadne meštiacké zamestnanie, viem. Ale ja to mám premyslené inak. Najprv remeselná písačka, aby som si zarobil, potom umenie, hodnoty. Mám v hlave tucty kníh. Rúd, videl som svet, poznal som ľudí, prerazím. Uvidíš, že prerazím. Vôľu a energiu by si mohol predávať. Zbohatol by si, keby to chcel niekto kúpiť. Počúvaj, pribehol sem, keď ja som vonku bol, popliešok len pribehol sem a zasa odbehol. A tak ja dnu som bol, on vonku len. To je ale hlúposť. Je ale za dolár. Môj prvý dolár zarobený na literatúre. Dolár za minútu roboty. A vieš, čo pre mňa znamená dolár? Jedlo na 3 dni. Na mori platia slabšie, Rúd. A tvoje poviedky? Ale vrátili mi liriku mora, dobrodružstvo, radosť, víno života a rušnú ulicu. Ale to nič. Dovtedy ich budem otravovať, kým dačo príjmu. A potom už pôjde samé všetko. Potrebujem len čas. Len trochu času, uvidíš. Uvidíš, prerazím. Dobrý deň. Dobrý. Mám tu hodinky. Ešte? Sú ako nové. A idú jedna radosť. Najrýchlejšie zo všetkých, čo? 30 centov. Majte srdce. Sú po otcovi, to nemôžete pred... Ani vášmu otcovi by som viac nedal. Beriete alebo neberiete? Beriem. Nesiem vám polievku, Martin, pesov. Maria, vy ste najlepšia domáca na svete. Vy ste alma mater hľadujúcich spisovateľov sem s ňou. Ako dlho ste nejedli, Martin? Iba 2 dní, Maria. Zničíte sa. Už teraz máte šialené oči. Ja som sa celý zbláznil. Pozrite sa na stôl, no? Čo vidíte? Ako vždy, knihy od výmyslu sveta, papiere, knihy. Ani jedna od vás. Aj to bude. Ale čo vidíte? Tuto, no? Čo? Obálku. Presne tak, obálku. Tenkú obálku z časopisu Continental. A viete čo? Viete, čo znamenajú tenké obálky, Maria? Čo by mohli znamenať? Ak dostanem hrubú, je v nej poviedka, čo mi posielajú späť. Ak príde tenká, potom... Tak? Tak je v nej šek. Martin. Pani Maria Silvová, sadnite si. Tu si sadnite, teraz ju otvorím. Ešte som nemal odvahu. Ako som sa bál, ale teraz ju otvorím. Viete, koľko centov sa platí za slovo? 2.
A poviedka mala 1000 slov. To znamená, šek bude znieť dnom. $20. Bože môj, toľko peňazí. $20 a z toho bude polovica vašich. Ani nápad, ano? Martin. A môžem počkať. Áno, a čo táto polievka? Ha? No, to by bola drahá polievka. Zapamätajte si, Maria, keď sa bude mať dobre ja, budete sa mať dobre aj vy. Tak, a teraz... Kde je šek? Je tu list? Vážený pane, vaša poviedka hlavou zvonou sa nám veľmi páčila, originálny nápad. Pútavý nekonvenčný štýl, budeme radi, ak nám pošlete ďalšie posiel... Čo? Čo sa stalo, Martin? Posielajú mi $5 a šek vraj dostanem, ak vyjde. Nože sa vschopte, Martin. Ale veď majú platiť 2 centy za slovo. Zistil som si to. 2 centy za slovo. Prečo teda mi... Ale možno za to, že ešte nie ste slávni. Ale ako som potreboval tých $20, zelinár ani mesiar mi už nechce dávať na úver. A... Ale kým máte mňa, Martin? Nemôžem žiť z vašich polievok, Maria. Vy musíte myslieť na seba, na svojich 7 šarmancov a to vám ešte dlhujem za byt. Počkám. A raz budete mať. A kde sa najedia 8, naje sa aj 9. Ja viem, čo je hlad. Preto nechcem, aby ste aj vyhľadovali. Máte krásnu dušu, Maria. Ale raz sa vám odvďačím za všetko. Počujete? Za všetko. Prisahám vačku, odvďačím. Ďalej. Ach, Martin. Ledva som to tu našla. Ty, Ruth. No, poďalej. Poďalej. Toto je moja domáca, pani Silvová. Tak ja už pojď. Dobrý deň. Máš tu taký neporiadok, Martin. Bože, tých kníh. Čo? Spencer, Kipling, Nietzsche, Marx. Aj Marxa čítaš? Vravíš to ako farár, keď sa dotkne kacírskej knihy. Veď to je aj taká kniha. No, veľa som sa z nej dozvedel, Ruth. Tá kniha ma zbavila mnohých krásnych ilúzií o tejto spoločnosti. Krásnych a nepravdivých. Asi neoholený. Čo? Smrdíš tabakom. Poď ku mne. Poď, drahá. Vyzeráš zle, Marty. Náramne si schudol a spustol. Čo je toto? Obálka z Continentalu? A to mi nič nepovieš, Martin. Ale nechaj to nestojí za reč. Čo? $5? Ach, Bože môj. No, všimni si tie komplimenty, originálny štýl, no. Z toho nevyžijem. Zhovárala som sa s otcom. A radil ti, aby si zrušila zasnúbenie. Spočiatku. Ale keď videl, že ma neprehovorí, urobil veľkorysú ponuku. Ponuku veľkorysú? Nájde ti riadne zamestnanie. Ďakujem pekne. Už som si našiel. Budem spisovateľom. Pouvažuj nad tým. Všetko sa zmení. Rodičia sa budú inak stavať k nášmu vzťahu. To nie je vzťah. To je láska. Máš k nám prísť zajtra na večeru. Bude väčšia spoločnosť. Snaž sa správať kultivovane. Veľmi mi na tom záleží. Mne záleží len na jednom, Ruth. Na tebe. A vravím vám to celkom otvorene. Ste iba ich nevedomý prisluhovač. Prisluhovač? No to voľte. No pravdaže, pracujete pre veľké korporácie, ale nemáte nejakú prax v otázkach robotníckej triedy. Váš príjem závisí od robotníkov. Ale živobytie vám poskytujú ľudia, ktorí žijú z ich mozolov. Teda, nehnevajte sa, prisluhujete im. Vo vlastnom záujme chránite záujmy kapitálu.
tomu kapitálu, ktorému vlastne slúžite. Martin, to teda vidíš, Ruth. A je to tu, to sa dalo od pána Idna čakať. Ale dávate domácemu pánovi. Pán Brissenden, ako slávny básnik by ste mohli aspoň vycítiť, na čej strane je pravda. V našej krajine je pravda na tej strane, kde je viac groší. Mám to povedať vo veršom, madame? Netreba, pane. Musím priznať, pán In, že hovoríte ako zažratý socialista. Nenávidíte socialistov a bojíte sa ich. A pritom ani nepoznáte ich náuku. To, čo ste tu teraz tvrdili, naozaj znie ako tie ich teórie. Ja som skôr individualista. Tak si na to vypíme. V tomto dome majú skvelú whisky. Ale na schôdzky socialistov chodievate, tovary nezapriete. No to áno, chodievam. Dá sa tam veľa naučiť. Napríklad to, že... Obráťme list, páni. Zmeňme tému, Martin. Nedbám. Ak dovolíte, páni, opustím vás. Vaša politická debata nepriaznivo vplýva na moju migrénu. Ak dovolíte, aj my sa budeme porúčať. Bolo to hlavne vďaka pánu Edenovi nesmierne zaujímavé, najmä poučné posedenie. Prosím vás, prepášte nám to. Vyprevadím vás. Ten chlapec si ale dovoluje. Boli jednoducho bezočivý, že vpustíte do domu takého buriča. Ale si im dal, chlapče. Dal. Tvoja spoločenská premiéra dopadla mizerne. Najmä z ma však mrzí, že si urazil otca. To si nemal. Sú to napospol meštiaci. Všetko, čo sa im nehodí, krámu ich vyniesie z rovnováhy. Aj my sme meštiaci, Martin. Viem. Dúfam len v jedno, že ty si iná. Musíš byť iná. Neviem, či to dokážem. Máme rozdielne názory na život. Mal si aspoň prijať otcovú ponuku. Budem spisovateľom a nie úradníkom. Pozor. V tom ešte nie je taký veľký rozdiel. Väčšina spisovateľov sú úradníci. A tvoj neúspech v literatúre už trvá pridlho na to, ano, aby som si to rozmyslel, pravda. Ale ja ti niečo poviem. Tí svrabársky redaktori ani nevedia, čo im posielam. Len do nich, Martin, ohňom a mečom. A po nás... Chcel som povedať potopa, pritom to len troška rozliatý whisky. Prečo ich urážaš? Prečo? Lebo hlavnou kvalifikáciou 90% redaktorov je ich vlastný neúspech. Stroskotali ako spisovatelia. Nemyslíš si, že by dali prednosť drine pri redakčnom stole a otrockej službe čitateľom a majiteľom novín? Okúšali sa písať, ale zlyhali. A v tom je práve ten obrovský paradox, že všetky brány k literárnemu úspechu strežú títo strážni psi. Redaktori, pomocní redaktori, recenzenti, lektori, kritici, všetci snívali. Snívali svoj sen o vlastnej sláve v literatúre a práve oni. Oni, ktorým chýba božská iskra geniality, práve oni posudzujú, v kom táto iskra je a v kom nie je. Musíš mi veriť, Ruth. Dokážem nemožné. Už som zabudol, čo je to poriadne sa vyspať. Hodina, ktorú nevyužijem na tvorbu, alebo štúdium je stratená. Ale ja musím dobehnúť nielen stratené. Ja sa musím dostať aj ďalej. A školu a univerzitu si nahradím, ale budem vedieť. Vedieť ešte čosi navyše, rozumieš? Niekedy mávam závraty z nevyspate. Niekedy ma chytá zvláštna únava zo všetkého tohto pachtenia. Prenasledujú ma také... Čo ti je, Martin? Martin, si celý bledý. To nemá spiť ja. Skoro nič nevypil. Martin. Už je dobré. Niekedy v takom stave mám stále na mysli Longfellowove verše. Poznám ich? More, tá tichá hlbina. V jej vnútri všetko usína, len krok. Len skok v tú vodu hlbokú a potom nič. Len pena. Pena po skoku.
Vítajte, pán Brís. Mám tu taký neporiadok, ale poďte, poďte ďalej. Som tak rád, že ste prišli. Poďte ďalej. Ďakujem. Tuto... Donesol som whisky, otvorte ju, máte viacej síly ako ja. Nemali by ste toľko piť, viete, že vám to škodí. Ale žiť vôbec, ako som zistil, škodí zdraviu. A to otvorte. Tak ako, Martin, urobili ste niečo od nášho posledného stretnutia. No, že či? Básne, poviedky, eseje. Akila. Aj ja nič. Striedavo pijem a mávam záchvaty. Minule som zasa krvácal. Mali by ste zmeniť podnebie. Mesto vašej chorobe nemôže prospievať. Čerta sa starám, čo prospieva mojej chorobe. Nepiť. Ja, nechaj, nechaj. Toto prospieva mne. Čudujem sa, že to všetko hovoríte vy mne, Martin, zdravý chlapík. Úzol svalov. Vy predovšetkým by ste mali odísť na more. Áno. Čo vy vlastne hľadáte v tomto hnitom meste, v tomto zhnitom meštiackom hniezde? Slávu? Raz ju dosiahnete, to viem, ale potom vás otrávi. Otrávi, tak ako otrávila mňa. Čo mám z toho, že som slávny? Tu Vera na to kašle. Utečte, Martin. Utečte, kým je čas. Tento brloch kupcov vás ničí. Kupčia so všetkým. So všetkým. Ešte aj s krásou. Viete, že nemôžem odísť. Mám tu Rút. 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 Poznám tu jej sortu. To nie je dievča pre vás, Martin. Je zbabelá, ako všetci, čo sú okolo nej. Počkaj, Martin! Do čerta, prestaňte. Prestaňte. To ma ešte nemusíte chytať. Za golier aj tak sa mi nedostáva, kto vie, koľko vzduchu. Ste čertovský silný, Martin. Raz budete musieť za tú silu zaplatiť. No, prepáčte mi. Prepáčte, Brís. Naozaj mi prepáčte, nechal som sa strhnúť, ale... Ale Rút... Rút ste nemali úraz. Vy nič neviete, chlapče. Vy neviete, aké sú ženy. A z tej jej sorty najmenej. Omáľajú malicherné pravdičky, čo do nich natrúbili. A boja sa života. Budú vás milovať, Martin. Ale svoje malicherné pravdičky a svoju malichernú morálku budú milovať ešte väčšimi. Martin, vy potrebujete čosi iné. Veľkolepú nespútanosť života, slobodné duše, žiarivé motýle a nie sivé mole. Až ich nakoniec tie zunujete. Ak budete mať to nešťastie a budete žiť, nevrátite sa na svoje lode a na svoje more, ale budete sa potlkať po týchto zaborených mestách, kam vôbec nepatríte, až vám zhníjú kosti a umriete. Umriete, Martin. Ďalej. Dobrý deň. Dobrý deň. Som Martin Eden. To nám veľa nehovorí, prajete si? Prišiel som si po svojich $5 za poviedku Dobrodružstvo, čo mi dlhujete. Aha. Čakám. To je očividné. Eddie! Čo je?
Toto je Martin Eden, autor dobrodružstva. Chce 5 dolárov. Á, to ste vy. Náramne ma teší. Už dávnejšie ste nás mohli poctiť návštevou. Obdivujem vás. Dovolte, som Evans. Evans, Eddie Evans. Vaša poviedka. Niečo výborné. No prečo ste neprišli skôr? Nemal som na lístok, ale teraz som tu. No, si sadnite. Tak, zapálte si. Ďakujem, už nefajčím. A to je zdravé, ja zasa. Škoda hovoriť. O čom sme to? Prišiel som si po 5 dolárov, čo mi dlhujete. Tá poviedka sa nám všetkým náramne páčila. No prečo nepošlete ďalšie? Uverejníme všetko z vášho pera. To je krásne, ale ešte som nedostal predávok ani za tú prvú. Máte skvelý štýl, neobyčajne originálne nápady, všetko... Všetko zažité na vlastnej koži, čo? Aj som hovoril túto kamarátovi, že práve... Prišiel som pešo z Oaklandu. A pešo sa vraciam. Nemám čas na dlhé reči. Potrebujem tých 5 dolárov. S radosťou, ale... No, nie sme akurát pri peniazoch. Je tu len, ako vidíte, dolár a 20 centov. Hej, Charlie, nemáš náhodou nejaké drobné? Daj pokoj. Takže vidíte, pán Eden, s radosťou by sme vás vyplatili, lenže no... Prišiel som pešo a odchádzam pešo. Stratil som celý deň. Na malé gorošety z húbca talentov, lebo ich si ma vytrasiem na silu. Tom, hej, Tom, chytro! Čo sa tu deje? Leno, tuto pán Eden nechce pochopiť, že nemáme peniaze. Je to dobrý autor, ale myslím, že by sme ho mali vyraziť. Počul si, chlapče? Mám ťa vyhodiť, alebo predsa len pôjdeš po vlastných? No tak skúsme teda, páni, vyskúšať tú prvú možnosť. No dobre, Charlie. Eddie, poďme na to! Tak poďme na to! No, boha mu! Dva zuby mi vyrazilo. Ľutujem. Ľutujem, že som vás tak doriadil, páni. Ale sami ste na mine. Dostanem 5 dolárov. No tak to je iba 3,50. Tak čo bude to? 4,80. Tak a teraz pekne obráte vrecka. Nemám už ani fúka. Na môj dušu. Moment. Tak ostali ste mi dlžní 20 centov, páni. Dovidenia. Ďakujem za vychádzku, Martin. Už som potreboval trochu vzduchu. Je moje prekliaté pľúca. A ja zasa za obed. Bris, tých 5 dolárov, čo som vytlkol z toho plátku, mi stačilo ako ja na to, aby som si prenajal písací stroj na ďalší týždeň. Martin, uvažovali ste o tom, čo som vám minule vravel? Áno, ale predbežne sa to nedá. Musím dostať. Bude vás škoda. Nemôžem odísť. Musím sa ešte veľa učiť. Ozaj, začal som chodiť do jedného debatného krúžku. Krajza poznáte? A Hamiltona. Poznám tých tárajov. To nie sú táraji, sú úžasne informovaní. Oni aj tí ostatní. Poznajú Marxa, Kanta, Spencera. A potom začal som študovať Nietzscheho. Teda Nietzscheho. A vyhovuje vám čo? Zaujal ma. Bol som, ako viete, vždy tak trochu individualista. A jeho myšlienka, že svet patrí silným a ušľachtilým, považujem ju za správnu. To hovoríte preto, lebo sa vám to hodí. Lebo sám ste silný a ušľachtilý. Ja ale som socialista a poviem vám aj prečo. Pretože terajšie zhnité zriadenie Martin sa nemôže dlho udržať. A pretože aj ten váš čas človeka na koni už prešiel. Ste so svojimi ničovskými názormi predpotopní. Individualizmus je prekonaný.
A keď to nepochopíte, môže sa vám stať, že sa stanete jeho obeťou. Čo, aký silný ste. Pozrite tu na predčerajšie noviny. Chcel som vám to ukázať. Takže už aj novinári chodia do debatných krúžkov, no. Toto zaváňa senzáciou. Tak čo poviete? Vystupujem v úlohe rečníka revolúcie. Brat socialista. A varí ešte čosi horšie. Páni, ak dovolíte... Čo je? Čo chcete s tou kamerou? Pán Eden, dovolte, aby som vás vyfotografoval. Ale vybajte do čerta. Ale... Nemám rád ľudí. Ale Martin, nechaj, potrebuješ reklamu. Ale nie takúto. Odpálte, prosím vás. Len jeden záber. Odpálte. Takto. Len takto, no vidíte, a je to. A ešte, ak dovolíte, s vašim priateľom, pánom Bricentinom. Odpál, lebo ťa šmarím do vody. Tak, a je to, no. A ešte mi povedzte, kde ste sa narodili a váš názor na socializmus, prosím. Tak čo, Bris, hodíme ho do vody. Hoď ho, Martin, hoď ho. Ale predtým sa ho opýtaj, či vie plávať. Prečo? Ja s ním predsa nerobím interviu. Martin, musím ťa napísať, lebo sa už nechcem s tebou stretnúť. Nie, nemyslíš, že sa na teba hnevá. Som iba sklamaná. Veľmi sklamaná, pretože som ti verila. Verila som, že prekonáš svoju mladícku divokosť a začneš žiť vážnym, slušným životom. To, čo sa v poslednom čase píše o tebe v novinách, tvoje vystúpenia medzi nepriateľmi našej spoločnosti, tvoje správanie sa na verejnosti vôbec, to všetko z teba robí muža, ktorý ma nie je hoden. Prepáčila by som ti všetko. Ale moji rodičia žiadajú, aby sa naše zasnúbenie zrušilo a ja im nemôžem nedať zapravdu po všetkom, čo sa už stalo. Nemá význam, aby si sa pokúsil navštíviť ma. Bolo by to bolestné pre nás oboch. Bolestné a zbytočné. S Bohom, Martin. Ak budete obťažovať moju sestru, zavolám políciu. Chcem sa s ňou iba zhovárať. Odíďte, nechce vás vidieť, dala vám to jasne najavo. Iba na slovíčko, minútku. Pravím vám, zavolám políciu. Tak sa obe naše mená zjavia v novinách. Puste ma, puste ma. Musím to počuť z jej vlastných úst. Ruth. Oh. Nemal si chodiť, Marty. Písal som ti. Pýtal som sa ťa na jednu vec. Ľubíš ma? Nedostal som odpoveď. Už som si prišiel po ňu. Ľubíš ma? Povedz iba toto jedno. Ľubíš ma? Ruth! Konala som zo slobodnej vôle. Nikto ma neprehováral. To je lož. Nevážil si ma svojim správaním. Už sa hanbím výjsť na ulicu. Stretávať sa so známymi. Novinárske lži a kačice. Čo oni vedia o mojich názoroch, keď ich ani nedokážu pochopiť? Ako je možné, že tvoja láska ustúpila hanbe pred známymi? Pred tými malichernými, hlúpými vecami? To nie sú malicherné veci. Žijeme v spoločnosti, ktorej zákony musíme rešpektovať. Všetci. Tak vidíte, nechcem mať s vami nič spoločné. Odíďte a už sa tu neukazujte. Ruth, ľúbiš ma? Dokončil som a skladám lutnu. Spev a pieseň sa rýchle minie. Jak vzdušný tieň, čo po výšine si v purpurovom šťastí plinie. Dokončil som a skladám lutnu. Jak ranný drost som spieval za mladí, keď na rosnom sa kríčku usadí. A dneska mlčím bezútešne. Som jak tá smutná hrdlička, keď v hrdle vyschne pesnička. Minul už čas mojej piesne. Dokončil som
skladám lutnu. Martin, preboha, čo sa stalo? Môj kamarát. Brizende. Čo je s ním? Strelil si do hlavy. A toto mi poslal. Túto báseň. Martin, nože sa vschopte. Veď máte ešte snúbenicu. Je to také krásne a jemné, dievča. Nikoho už nemá, Maria. Nechce už o mne počuť. A teraz ešte aj neborák Boris. Boris, starky. Musilo sa mu umierať pomaly. Už to urobil naraz. Boris. Kamarát môj jediný. A ja som k vám prišla s radostnou novinou. Bol tu poštár. Pozrite, Martin. Nechajte ma, Maria. Chcem spať, nič iba spať. Nič ma už nezaujíma. 3 roky som poriadne nespal a teraz cítim potrebu odspať si to všetko naraz. Martin, to sú 4 tenké obálky. Parthenon, Continental, Earl's Mansley. A môžem ich otvoriť? Robte s nimi, čo chcete. Martin, šek na $400. A tu, to ani nie je možné. Martin, 500, to je 900 do vedna. A tu list nakladateľstva. Ako pekne píšu. Vážení pane, prečítali sme si vaše poviedky a veríme, že dáte súhlas na ich knižné vydanie. Ako predávok vám posielame šek na $3000. Prosím vás, Martin, oni vás prosia. Vyhrali ste, Martin, vyhrali ste, dokázali ste to. Maria, prosím. Neskôr sa pozhovárame teraz. Teraz ma nechajte chvíľočku. Chcem spať. Maria, dušo moja dobrá. Martin, treba ti odísť na more. Zhnijú ti kosti v tomto meste. Kupčia ešte aj s krásou. Je zbabelá, počuješ? To nie je žena pre teba. Odíď. Odíď, kým nie je neskoro. Martin, je to možné? Poď ďalej. Tvoj muž je doma? Je. Tak prídem inokedy. Á, to ste vy, Martin, no to sú k nám hostia. Nech sa páči ďalej, no poďte, vidivo. Ako krásne ste oblečení, ej, pristane vám to. Nikto by nepovedal, že ste boli pred 3 rokmi iba námorníkom. No, sestrička, tvoj brat dotiahol ďaleko. Musím vám aj ja zablahoželať k skvelému úspechu. Celá krajina o vás hovorí. Celý Oakland je plný vášho mena a ja prostý obchodník som náramne pyšný. Veď sme akožto rodina, no však. Tak Gertruda, čo stojíš ako solný stĺp? Ponúkni hostia. No, hýb sa. Sadni si, Martin. Ďakujem. Prišiel som len na skok. Chcel som sa s tebou pozovárať. No, je to pravda, že ste vašej domácej Márii Silbovej kúpili mliekareň. Je to pravda? Vraj, rozhadzuješ peniaze, Martin. Boli časy, keď som nemal na polievku. Teraz mám na 200. Na 300. 400 polievok denne. Zjesť však môžem iba jednu. Boli časy...
Necháme to, viete čo, nechajme to. Vaša veľkorysosť, Martin, je obdivuhodná. No a som rád, že ste prišli, lebo my sme sa tu nás s vašou sestrou dohodli, že... No, že by nebolo akožto, no, od veci trošku rozšíriť náš obchodný dom, no, dostávať. A chceli sme vás poprosiť. Gertruda, no tak, povedz mu to ty. No, viete, brat. A boli by sme vám na do smrti. Ja aj vaša sestra vďačný a... Koľko? Čo ja viem. No, koľko? Keby si mohol... Takých tisíc... $2000 šlo by to. Tu je šek. Poďte sem, nech si vás objímem. Nie, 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 netreba. Tu máš, sestrička. A na vás mám jednu žiadosť, pán Higginbottom. Áno, áno. Ktorá sa viaže na ten šek. Aha. Moja sestra už nebude predávať v obchode. Nebude na vás prať a vôbec. Po tých rokoch hlopoty jej dáte vydýchnuť. Jasné? No, samozrejme, samozrejme. To je od vás úžasné. Zbohom. Zbohom, sestrička. Zbohom. Martin. Čo je? Martin, ty ma nepoznávaš? No to som ja. Joe Dawson, spráčovne. Aha. To si ty, kamarát starý, tak si prisadni. Iha, ty si pribral. Vyzeráš výborne. A tie šaty, človeče, tebe sa musí vodiť. Áno, áno, áno. Tak čo je s tebou? Je ti niečo? Nič. Mne nenatáraš, ja to vidím. S tebou sa niečo stalo. Toto nie je ten Martin Eden, s ktorým sme piglovali tie prekliaté spodničky. Bože, pamätáš sa ešte? Čo si dáš, Joe? Pozývaš ma? No, jasné. Whisky. Máš peniaze? Toľko, že by si ich nestačil prepiť ani do konca života. To je úžasné. Taká zmena. Nie, nie, nie. Vôbec to nie je úžasné. No. Na zdravie. Na zdravie. Na tvoje, Joe. A za tú silu budete musieť zaplatiť. Sláva ťa otrávi. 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 Martin, čo ti je? Zblil si? A nič. A ja som sa celý čas túlal. Ach, bolo mi skvelé. Počúvaj, čo? Chcel by si, povedzme, farmu. Farmu? No kto by nechcel farmu? Budeš ju mať. Ty si už videl, ako niekomu padla farma z neba? Tebe. Ty si ožratý. Jo, jasné, ty si ožratý. Nie je priveľká, aby si na ňu stačil, ty lenivec. K tomu kone nejaké je stroje, no a samozrejme strechu nad hlavou, tak chceš. Ale potom bude koniec túlačkám, čo? Martin, ty si sa... Vieš, počúvaj, ja viem, čo chci povedať. Obávam sa, Joe, že áno. Voľačo sa vo mne zlomilo. Voľačo čo? Čo sa už nikdy nenapraví. Je to dokonca také isté, ako že ty budeš mať farmu. Čo to? Píš? Šek. Šek na $7000? Je tvoj. Ale je to krytý šek. Môžeš si to overiť. Ľudkovia, ja som boháč. Pozrite, ja tu $7000 z neba, z čistého, jasného neba spadli. Joj, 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 joj. Ale nie z neba,
od môjho kamaráta Martina Edena, od môjho najlepšieho kamaráta. Martin, kde si? Kam sa podiel? Martin! Počúvam. Dolu v hale vás čaká pán Morze. Bol by rád, keby ste sa unúli do haly. Pán Morze. Dobre. Povedzte mu, že o chvíľu som tam. A tak sme si s manželkou mysleli, pán Eden, že by sme vás mali pozvať na obed. Oh, na obed teda. No to je od vás, milé, a od vašej pani manželky, pán Morze, ale ja už teraz nebývam hladný. V tomto hoteli, ktorý, ako iste viete, je ten najlepší v meste, varia naozaj prvotriedne. Môžem si dokonca vybrať národné jedlá. Okrem toho dostávam toľko pozvaní na obedy a večere, rozumie sa, od vynikajúcich rodín, že im všetkým ani nestačím k svojmu hlbokému zármutku vyhovieť. Keby som mal pán Morze pojesť všetky tie obedy a večere, na ktoré teraz zarobím a na ktoré ma pozývajú, praskol by som. Moment, z toho dôvodu, pán Morze, hlboko ľutujem, ale... No, ja viem, ste na nás napálení, ale chápte, vtedy bola situácia celkom iná. V tom s vami súhlasím. Len chyba je v tom, že vy, pán Morze, a vám podobný nepozývajú ani teraz na obed mňa. Pozývajú môj úspech. Bolo mi cťou. Ty? Ja. To ma ani neprivítaš? Vítaj. To ma ani nepoposkáš? Prišla si sem. Dievčatá z dobrých rodín predsa nechodievajú za cudzími mužmi do hotela. Martin, ako môžeš takto hovoriť? Ani sám neviem, ale môžem. Sadni si. Ďakujem. Veľa som o tebe počula. Som na teba pyšná. Ďaká za kompliment. To otcovo pozvanie si naozaj mohol prijať. Ešte, že to berie športovo a neurazil sa. Teda tento raz sa neurazil, no má skutočne športového ducha. Ironizuješ. Nie si rád, že som tu? Poznám ženy z jej sorty. Sú zbabelé. Budú ťa milovať, ale ešte väčšmi budú milovať svoju morálku. Svoju meštiackú morálku a malicherné pravdičky, čo do nich nahúčali. Sú zbabelé. Zbabelé. Martin? Martin, čo ti je? O, nič. Niečo sa v tebe zmenilo. Ako by si to už nebol ty. Nechajme to. Dobre. Poď ku mne. Vezmi ma do náručia, ako kedysi. Prišla som za tebou a ty... Prečo si prišla? Prečo? Vážim si ťa, som na teba pyšná. Prečo si si ma nevážila predtým? Keď som nemal prácu, keď som hľadovala, keď ma všetci opustili, keď mi odmietali dávať jedlo na úver. Mali, nie som ten istý Martin Eden ako vtedy. Nie som? Si. Si, Martin. Nie. Nie som.
Som Martin Eden, ktorý má úspech. Ktorému sa doláre len tak sypú a ktorý nepíše. Odkedy si ma opustila, nenapísal som ani riadok. Predávam staré veci, ktoré predtým vracali s tým, že sú zlé. Alebo celkom bez komentára. Automat šťastia sa rozbehol a teraz pracuje za mňa. Ale tie peniaze, tie, čo zarábam, to nie som ja. Lenže ty si prišla za tými peniazmi a za tým úspechom. Ja? Nie za mnou. To nie je pravda. Urobila som chybu, teraz to viem. Sám si ma o tom presvedčil. Nevieš mi odpustiť. Ja ťa naozaj ľúbim. Celý čas som ťa ľúbila. Ja nemám čo odpúšťať. Som unavený, niečo sa vo mne zlomilo. Všetko, čo som prečítal, všetko, čo som poznal, sa obrátilo proti mne. Naraz vidím všetku tú bezduchosť, nezmyselnosť života spoločnosti, márnosti snažení cieľov, ideálov naraz tak. Čas vášho človeka na koni prešiel. Budeš musieť platiť za tú silu. Platiť. Platiť. Martin? Čo ti je? Boli ťa hlava? Tváriš sa tak čudne. Vidím až na dno veci, Ruth, a to je zlé. Moje telo je zdravé a mocné, ale moja duša je chorá. Všetko napravíme. Všetko. Je neskoro, Ruth. Nič nie je neskoro, kým sa ľúbime. Nič. Martin, nikto nevie, že som tu. Môžem zostať. Uvidíš, všetko bude také krásne, ako kedysi. Uvidíš, Martin. Nie. Nie, Ruth. Odprevadím ťa domov, je neskoro na všetko. Netreba. Pôjdem sama. Je už skoro noc. Pôjdem sama. Ak si to rozmyslíš, pošli odkaz. Prídem. Zatiaľ sa maj dobre, Martin. Myslí na to, že ťa ľúbim. Zbom, Ruth. A zhníjú vaše kosti a umriete. Vy nebudete žiť. Umriete. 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 Krásna noc, pán Eden. Koľko hviezd. Krásne, kapitán. A pre tých, čo chcú žiť, bude krásne aj ráno. Vystúpite v Pejpite? Alebo máte namierené ďalej? Ďaleko. Dobrú noc, kapitán. Pôjdem do kabíny. Dobrú noc, pán Eden. Swinburne. Prvá kniha, ktorú som vzal do rúk tam vtedy. U Ruth. Pretože rád, tak rád žil tu na človek. Nádej, že raz bude voľne žiť. Poďakujeme sa čomukoľvek. Čomukoľvek, čo Boh môže byť. Za to, že žiť, čo len chvíľu necháťa. Že mŕtvi sa už nikdy nevrátia. Že i tá rieka mútna, ustatá, do mora musí niekde vyústiť.